Od hrochoti do mlína cesta vyšlia pána. Ponúkame vám na predaj zabehnuté a prosperujúce pohostinstvo v Hrochoti, okres Banská Bystrica. Budova je zrekonštruovaná a udržiavaná v dobrom stave. Disponuje priestranou terasou s krbom, hlavnou miestnosťou pohostinstva s barom, banketkou, herňou, skladom, kuchyňou, WC a ďalšími prevádzkovými priestormi. K dispozícii je aj vlastné parkovisko. Pohostinstvo má stálu klientelu. Konajú sa tu rôzne oslavy, obecné akcie, koncerty lokálnej hudobnej skupiny či tanečné zábavy. Pohostinstvo sa predáva vrátane väčšiny zariadenia a vybavenia a je pripravené na okamžité pokračovanie prevádzky bez ďalšej investície.